Ona tu nemá čo ani svinia iné robiť, si poviem pravdu. Veľkú štuku som chytil. Hej. Krásnu, z hornádu. Idem vám ju zmerať a idem ju pustiť. Mám dokonca dieru pod beraku. Musím si ju zalestiť za toto. Prvá štuka v živote, ty kokos, jaká veľká. 48 cm plus chvost. Čo vám dáva ľudia? Čo vám ciga? Na hornáde ani nie sú veľmi veľa štuky, oni ich nasadzali. Prvá štuka v živote. Dyk, jaká veľká. Ja odpadnem. 43. Jaj, nemotaj sa. Na moju rotáčku červenú. Čo vám dáva? Počkaj. Pomaličku musím ťa. Môže sa to ešte na konci povdieraš o betón. Nepadne tam do tej diery. Serus. Čo vám dáva? Prvá štuka v živote, dyk 43 cm. Už je úplne skoro tma. Budem chodiť po tme častejšie. To bolo bomba.